Darren Curtis ovládol slovenský TikTok. Náš klient Lidl Slovensko prekonal hranicu 100 000 followerov. Ďakujem. A ako sa to stalo? Lidl je jednoducho love brand, však sú o ňom aj pesničky. Lidl. Keď sme začali rozbiehať content na TikToku, vedeli sme, že musíme komunikovať hlavne život v Lidli. Lidl plus apku máte? Ale aby to nebolo iba o pizzataštičkách a o milovaní Lidla, potrebujeme aj trendy. Práve sa dopiekol čerstvý a chutný content priamo z Lidla. Počkať, čo ak to budú robiť aj iní? Budeme to musieť posunúť na vyšší level. A to poriadne. Najlepšie bičom, alebo aspoň Andrejom Bičanom. Trendy a insighty z predajne môže robiť naozaj každý, ale keď Andrej Bičan urobí moving, to musia vidieť jednoducho všetci. A nezostali sme len tam, naše trendové laboratórium plné tiktokerov pár trendov aj vytvorilo. Napríklad, keď sme súťažou roztancovali našich followerov a tí roztancovali Lidl účty v iných krajinách. A pár miliónov ľudí. A hlavne, počúvame našich divákov, robíme to, čo si vypýtajú, lebo to robíme pre nich. A takto sme nabrali viac ako 100 000 followerov a dostali sa medzi top značky na TikToku na Slovensku. OK, ale s Andrejom Bičanom a Lidlom by to dokázal každý. Hej, a čo takto na DMke bez Andreja Bičana? Náš klient DM Drogery Markt presiahol hranicu 100 000 followerov na TikToku. Ďakujem. A tu sme to dokázali takto. OK, babi, ideme robiť TikTok pre DMku, dajte nápady, čo ideme ukazovať. A čo takto produkty? Čo majú ľudia na DMke najradšej? Predsa produkty. Radi sa na ne pozerajú, radi ich skúšajú, radi o nich počúvajú a hlavne radi vedia, koľko stoja. Všetci milujú chodiť do DMky a cez TikTok ju môžete mať doma. Točíme priamo na predajni, čo najautentickejšie. Ale čo by boli produkty bez ľudí, pre ktorých sú určené? Takže okrem ukazovania a odpisovania na správy pomáhame a radíme, ktorý krém je najlepší na suchú pleť. Je veľmi dôležité počúvať svoj fanbase a dávať im to, čo chcú. A my vieme, čo chcú, lebo v našom internom týme máme beauty influencerku Saju. Takto sa to v Darene robí. Ale DMK je tiež love brand, 100 by dal 100 000 každý. Hej, a čo takto veľké obchodné centrum na okraji Bratislavy s fakt veľkou konkurenciou? Už začínaš byť otravný, vieš o tom? Náš klient Borimol prekonal hranicu 100 000 followerov na TikToku. Ďakujem. Ešte, že máme len 300 000-ové účty, lebo by som tie kvety nemala kam dávať. Celé Bory sú o ľuďoch. Tak prečo to nerobiť o nich a hlavne s nimi? Keďže máme silnú konkurenciu a musíme sa nejako odlíšiť, vytvorili sme si vlastnú Bory Superstar Timeu. Timeu sme našli v našej internej komparzovej skupine s viac ako 1700 členmi. A bol to zásah do čierneho. Celý komunikačný koncept sme postavili na no-name človeku. A bez použitia influencerov sme za 6 mesiacov získali 66 000 followerov. S Timeou preskúmavame každý kút v Borimolu. Ukazujeme ľuďom to, čo chcú vidieť a pozývame ich, aby to prežili s nami. A naozaj to dobre funguje. Všade, kde Timea príde, sa s ňou ľudia chcú fotiť. Poznávajú ju v Borimol a aj mimo Borimol. A to je dôkaz, že naša kreatíva funguje. A vieme to robiť aj s vašim brandom. Z top slovenských značiek na TikToku má naša agentúra 3 účty. A aj preto Darren Curtis ovládol slovenský TikTok. A vy môžete tiež.